Pať predtým jednu. No tak ale bez Vyzvočujem sa kúsok a za vypať. polky si choď od nich pýtať. Daj mi oheň, ty kokot. Nie, my nefajčíme, tam majú chalani. Ja mám taký. Aha, už ide. Do piči batéria, tak mi vybíta. Ja ti to poposielam. Ale ostan tu so mnou. Chlapi, ja som tá hlavná atrakcia, idem točiť. Ja som kamera, ne? Tam je kamera. Ja chcem tu byť nasnímaný. Koľko tá kaprička sa pojí do toho. Ideme do Harleja, ty kokot. No poďme. Ty sa mám vyzdec, jen tu Vyzdec sa. na matier. Péčko, Péčko nenatočia. Jo? Tam? Papi, nebudem ja aj tak na stránke. Keď sa vám oddám. Kúsok. A ja sa tu budem vyzliekať. Ja tu si bol dvaja, tam ďalší porno natáčajú a čo ja som kokot? Skáp ty kokot. Aha, babi ti idú, Paťo, babi. Ahojte, nejdeš na podlečí babi? Asi nie, radšej. A na tatranský sneh? Na tatranský sneh. Na decipol fúru. Aha, ide ďalší. Tomu najebeš a tá je tvoja. Cigáňovi? Poďme už do